pozbudiť. Nielen dnešný krásny deň, veď vám budú gratulovať, alebo už aj gratulovali, množstvo darov a tak ďalej. To je super. Ale nezabudnite si uvedomiť tú vec, že aj zajtra, aj pozajtra, aj o rok, aj neviem, keď už budete mať možno deti alebo vnúčatá, si pripomínať práve tú chvíľu, hej, že naozaj, keby som si mal ešte niekoho zobrať, tak len teba. Ja si myslím, že tá vaša láska, ktorú my poznáme dlhé roky, však počuli ste 11 rokov a my sme s nimi prežili veľmi krásne dovolenky, veľmi krásne lyžovačky, veľmi krásne grilovačky. Čiže sme si to s nimi doposiaľ dosť užili. Oni sú fakt dobrí. Oni sú príjemní, ľúbia sa, majú sa radi a nám sa to strašne vždy páčilo. A keď som mal dneska niečo Anetke povedať, tak som jej povedal, vítaj do rodiny. Lebo keď dobre kúpite, dobre kúpite, nie? Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo, teraz nastáva tá chvíľa, preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Anetka, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Kubi, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo. Čo Boh spojil, človek nech rozlučuje. Chcem, aby ste nikdy neľutovali chvíle, keď ste neni spolu, ale aby ste ľutovali tie chvíle, kedy ste neni spolu.